Kam idete? Domov. Klop ma zabije, že kde som tak dlho. Nebláznite, teraz ste rodili. Ľahnite si, prosím vás. Dajte mi nejaké papiere, čo mám podpísať. Ja idem domov. Vylúčené. Vaše dieťa je na operácii. Toho tu chcete len tak nechať? A mňa dieťa nezaujíma. Ani vás nezaujíma, ako to dopadne? Dobre, prosím, upokojte sa. Nazvite si to. Vaša dcérka tú operáciu prežila. Mala na malé, ale tu pán doktor Poláčik to zvládol. Mali ste šťastie, že som sa mohol prísť tak rýchlo. Mm-hmm. Takéto operácie sa vopred plánujú, robia ich celé týmy špecialistov. Ale ja som fakt nevedela, že som tehotná. Prosím vás. Ale tomu sa dosť ťažko verí, chápete? V prvom rade nie ste obézna a v druhom rade ste museli aspoň cítiť pohyby dieťaťa v bruchu. Je to vaše dôvody, že ste o tom nevedeli a tomu naozaj... Chlop ma zabije. To vás vôbec nezaujíma vaše dieťa? Ani trochu? Ale ja ho nechcem, ani mi ho sem nenoste. Ja som nebola tehotná. To by ani nešlo. Keďže sa zotavuje po ťažkej operácii v inkubátore. Všetko hlavne mohlo byť inak, keby ste aspoň chodili do tých poradní. Dieťa sa mohlo narodiť plánovane a bez takéhoto rizika, ale... Viete čo, dobre, akože vidím, že niečo vám vysvetľovať je úplne zbytočné maximálne. Vážne chcete ísť domov? Áno, vážne. Kde mám veci? Nie, dajte nám chvíľu. Počkajte ešte.